Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Niekedy si myslím, že je zbytočné, aby sa na tlačovke pretrčali traja politici. To Saska má taký sprostý zvyk. Aj keď to, čo ponúkajú, by zvládol jeden, oni nie, oni tam napochodujú traja. Ja to považujem za mrhanie pracovnými silami. Aj v pondelok. Mariška tam bola zbytočná. Mohla radšej zobrať metlu a zametať Bratislavské ulice. Dostala by sa do všetkých správ ako pred časom Danko. Veď o to ide ukázať sa. Ale to by nemohla pošpiniť smer. A to by nebolo efektívne, lenže pri zametaní by musela mať na sebe inakšie handry. Nie tú novú parádu, podľa mňa v tých nových handrách robila Grehlingovi gorilu, alebo prišla na módnu prehliadku. Možno aj oboje. Mariška dlho nekecala. Teda kecanie nebola jej hlavná úloha. Je dosť možné, že sa v hlavnom denníku dočítala, že tie jej drísty sa nedajú počúvať. Povedala zo dve vety o zbraniach a vlastenectve a aby sme si boli všetci rovní pred zákonom, ešte ten malý zlodej keby vedel, aký je trápny. Keď sa o zlodejoch a sám kradne myšlienky a tituly. A keď mu minister školstva v politike dá otázku z trestného zákona, Šuajko nevie. Zmôže sa iba na ďalšiu otázku, vy ma idete skúšať. Potom svoju hambu hádže na súska. Aspoň vidíme, akého múdreho ministra malo naše školstvo. A dobre bolo, na tlačovke dostal od sliepočky otázku, čo povie prezidentovi, keď ho pozve do paláca. On mlel furt len to svoje, zatiaľ čo sa prezident dva mesiace neukázal. Ja som chodil medzi ľudí a počúval som o krádežiach. Ľudia hovoria, že v našej dedine ukradli bicykel, tak čo mám robiť? Neviem, čo mu ten mudrc poradil, ale ja na jeho mieste by som mu povedala. Chod peši, kamarát. Je to zdravé a je menšia pravdepodobnosť, že zrazíš nejakého chodca. Dokonca je vysoko pravdepodobné, že sa nezrazíš so žiadnym koňom, ale vráťme sa na tlačovku. Po úvodnom slove malého predsedu Ondrej dostal predstavil návrh SAS na zmenu rokovacieho poriadku. Dostal to je podľa Igora Ožran, čo od neho odišiel, aby v Saske dobre kúpil. Nuž podľa všetkého kúpil dobre. Ukazuje sa na tlačovke predkladá návrhy, zatiaľ čo u Igora padajú len slzy a percentá.